ako sa kradnú lietadla. Počkaj. A do tej strany mi nejde. Rozlies. Uha. Ty, pán Beka, ty to 4 hodinu bude. Čo nejdeš? Čapol by som ho. Vyše dalo. Ty, pána Beka. Ako sa kradnú lietadla, ako sa nevedia ovládať. Cibo. Stiažka uhni mi. To je aká malá stíhať. A ja som ju zobral. To už letím? Dvíhaš? A ja semnem tú budovu. Semneš. Ne. Ne. Ale povýškovia. A čo urobia? Nie, som myslel, že... Ale tak sa ti skončí o chvíľu. Motor ti ide na čárno. Tak pomaly to ide. Podľa mňa semneš toto lietadlo, sa semnete. Však ono iba pristalo, čo mi keď. Pomaly to ide. Ale je to rýchlejšie než plávanie. Bobo sa ide do strany, lebo ideš vždycky dole a ja som tak preto išiel. A ja som profi. Čo ti dáva? Choď pod most. Ide. To tým letadlom sa nepodpchám. Ja ho sám obchám. Chceš to vidieť? Veď ono to ide pomaly, jak... Ja semnem budovu. Daj L2. Čo? Či je L1. A nejdu. Či? Hej, obchal by som to pod most, určite. Hej. Je to taký jak most. Jak Ja by- celý most, ty. Hej, celý most, máš zjeby. Tá sa pozri. Tam to obcháš, tu dá. Ja to sejmiem. Sejmo som. A bol som blízko. Skvelý koniec, pána Dovota.